ťažké detstvo skvelej mami Moniky. Opustila nás mama. My sa starali kvázi sami o seba. Problémy s chorým synčekom. Čo by to nahantla? Keď ho to takto chytí, tak to si potom ľudia pomyslia. Nebí ma, ale ma nebí, mňa to aj bolí. A veľké vianočné prekvapenie od Zlatej Nasti. Dobrý večer. Dobrý večer. Slávnostné adventné v 7. nebi v nedeľu o 20:35 na Jojke.